Máme tu obrovskú správu zo sveta futbalu. Xabi Alonso, architekt neuveriteľnej sezóny Bayernu Leverkusen, sa pripravuje na veľký prestup. Tentokrát na trénerskej lavičke. Podľa najnovších informácií má v najbližších týždňoch oznámiť svoj odchod z Leverkusenu. A všetko nasvedčuje tomu, že sa stane novým trénerom Realu Madrid. Xabi Alonso prišiel do Bayeru Leverkusen v roku 2022 a okamžite zmenil klub na nepoznanie. Pod jeho vedením Bayer neprehral v sezóne 2024-25 ani jeden ligový zápas a suverene získal titul v Bundeslige. Historický úspech pre klub, ktorý bol často v tieni Bayernu Mníchov. Alonso ukázal, že nie je len bývalým skvelým hráčom, ale aj briliantným taktikom. Jeho schopnosť kombinovať pevný defenzívny systém s rýchlym, kreatívnym útokom z neho spravila jedného z najžiadanejších trénerov súčasnosti. A teraz prichádza ten najväčší krok jeho trénerskej kariéry. Návrat domov na Santiago Bernabéu. Real Madrid v ňom vidí ideálneho nástupcu Carla Ancelottiho. Alonso pozná klub, kultúru aj očakávania. Ako bývalý hráč Los Blancos si získal rešpekt fanúšikov aj vedenia klubu. A teraz si je pripravený preniesť svoje skúsenosti a filozofiu na jednu z najslávnejších hlavičiek na svete. Ak sa všetko potvrdí, pôjde o jeden z najväčších trénerských prestupov posledných rokov. Xabi Alonso predviedol v Leverkusene zázrak. Teraz sa čaká, čo dokáže v kráľovskom klube. Oznámenie by malo prísť už v najbližších týždňoch. Bude to nový začiatok nielen pre Xabiho Alonsa, ale aj pre Real Madrid. A čo si myslíte o tomto prestupe vy? Je Alonso pripravený na tlak a očakávania, ktoré prichádzajú s prácou v Reále? Napíšte svoj názor do komentárov a nezabudnite dať like a odber pre ďalšie horúce futbalové novinky.